Hydra umírá. Takže vítajte u tohoto dnešného let's playa. Akurát sme zabili toho v Twilighte, čo je ten, jak sa volá? Ten kúzelník. A teraz sme akurát išli na hydru, tak rýchlo som zapol som to a chcel by som to ísť natočiť, lebo fakt ako veľký okamih zabiť hydru a my to tu iba s rukami zabíjame a s tou hulkou, čo sme mali z toho oného. Však ja vám to aj ukážem potom ten hrad, len teraz som rýchlo... Vlastním ja tu. No však hej, lebo on ho väčšinu zabil, aj teraz väčšinu zabíja hydru, lebo ja v kuse berem tú hydru na seba a aby on mohol killiť, lebo sme prišli na to, ako ju dobre zabíjať. Ne. Už zase teda ty mouchy tady opravdu nenávidím, ty jsou hrozný. No, to je skvělý. A už sme jej 3/4 ubrali, tej hydre. Trošku víc. No tak, fakt ako troška víc. Čo, ona má už full health? Aha, dobre. Mne to laglo a ja som skoro klákol, no dobre. Tyjo, ja sa teším, keď ju sundáme. Ale zastavme tú lávu, lebo... No, tak, ale je nejaká bagnutá tá hydra, lebo v kuse blíka. Je, no. Že já jsem právě na ní nalil tu lávu, ne? A ona je lávo odolná. Ona je lávo odolná, takže... Začínaš haviť! Fakt? No, asi. Nevadí, já vemu rychle tu hulku. Doufám, že ty věci mi tam ještě zůstanou. Ne, zase ten debilní vlk. Černej. A keby ste si mysleli, že tú hulku sme si givli, tak to sme si negivli, lebo toto je, neviem ani koho je to server, proste nikto tu nechodí a... Presne tak. Ako, nevieme koho ten server je, v kuse je tu 0 hráčov, dneska sa tu pripojili 2 hráči, čo... Nejaký Peter, aj tak tu bol iba nejakú minútu, ani nie. Potom jeden tu bol 10 minút a fakt ako nikto tu nechodí, iba my a ešte... Možno tu začne chodiť taký chalan a ešte jeden. No, ježiš, ja sa tam akurát nedostal. som dal na YouTube také video, kde akurát prišiel ten chalan a má úplne srandovný hlas. No však to, vieš čo sme to včera točili, to ne? Jo. No tak to som tam dneska dal, teraz akurát som to dal. Jo? Volá sa to Čarovný Minecraft Kajderk a sa mi zdá, že to chcem teraz to chcem premenovať na... Teď je to tady někde jinde. Že smiešný príchod kamaráta sa to bude volať, alebo tak niečo. To bude dobrý názov, čo povieš. Ale akurát... A sestřihal si to? Nie, ja to nebudem strihať nikdy. Lebo to vždycky tie najsrandovnejšie momenty sú vtedy, no proste v kuse sú a ja ich tam chcem ako nechať. Jo. Tie srandovné momenty. Tak doufám, že se zasmějou diváci. No. Ja do nej hodím... Flame! Ja mám železné brnko. Už stačí jenom maličkej kousek. Já vím, no, to je možný. Protože já jsem tam právě taky zemřela a... Ja by som ti ho dal len úplne, Ne jednu. Já se potřebuju dostat k té hulce. Alebo tam zase dám názov, dám tento diel, keď dám na YouTube, tak tam dám zabitie hydrantíka. Jo? Hydrantíka. To je... Oh shit! Ne! To ty mouchy fakt kdo vymyslel, to je... To je vosy, nebo... Zase ma zabila. Ale ja idem zase... Cože? Čo? To už není možný. Hádám si nepadol do lavy, lebo z toho... Hej, můžou ty itemy po nějaký chvíli... Nie, tuto na tomto serveri nemôžu. Je tu taký srandovný plugin, neviem či to tu ukáže, počkať. A mne? Nie, neukážem. Proste, že nad svojou hlavičkou máte takú bublinku a jo, tam... já ji vidím, ale... Ty uvidíš, no tak... No, třeba tak pokud když něco napíšu já, tak třeba... No však len ja som už v tom Twilighte, tak počkaj, ja to ukážem, keď sa... Koukej, jsem tady. Kde si? Tady, za tebou. Aha, no ukáž to. No vidíte, nad ním je taká bublinka. To je úplne pekné. Hej, to kde si sa tam spavnul? Tam je ďalší teleport? No, je novej. To prečo? To kto spravil? Nevím. Vidíš, aký malý, no. Tyjo, to... A minulo sa diamanty. Ja som zabudol aj natočiť, ako Don našiel diamanty, sme boli točiť. Bože, prečo som to netočil?
Ale velké diamanty. No asi 5 diamantov, či koľko tam bolo. A teraz by sme chceli ísť na Gu, ale tuto, čo vám ukazujem, tento strom, tam by sme sa chceli ubytovať s Donom a ešte aj s tým Ikalaj. Tak sa nejako volá. No, Ako sa volá normálne menom? Nevím. Jo, Dominik. Dominik. No tak budem ho volať Dominik, lebo Ikalaj to je nejaké zložité také. Jedno, nějak mu říkej. O, tenhle ten skřet malej. On je pekne. Tu je mega vlk samopor za mnou. Tak idem vám ukázať mega vlka. Sice neviem čo je to za vlka, ale asi je mega vlk. Hej, on mi nedá ty věci. Ale on zomrel. Já vím, ale on měl tu moji hulku. To fakt? Jo, a on mi ji nechce dát. Ale... Nemal, či? Adam, No, protože on... máš tu hulku. Pýtovací veta, hop, otázníček. Protože, no, jsem si to myslel, ty věci všechny zmizly, ne, i s hůlkou. Čo? To Takže fakt? jsme úplně v řiti. Nie, nemá to, ale tak pozri si všetky dig pointy a všetko. Ja si ich preto mážem, aby som vždycky našiel to, čo hľadám. Lebo to úplne metie tie dig pointy, to by sa malo nejako... Právě, že tady u toho Deep Pointu už žádný nejsou, ne? Tak ale Jsem posledný, bože, je mi zima, musím si dať tepláčky. Lenka mi to kázala. Bože, ja chcem zabiť tú hydru. Tak počkajte, bude menší break. Počkaj, nezabíjajú, bude menší break. Když to, že ta break. hůlka, tyjo, tak to nemáme trochu jako šance. Takže vítajte späť v tomto let's playi. No, bol tu menší reklamný break a dozvedel som sa, že je mŕtvá. Tá naga hydra je mŕtvá? Jo, jsem jí za... Ježiš, ty si lámašak. Ježiš. To malo dobré. Zvinite. Já jsem jí zabil holou pěstí. Bože, ty si... A čo vypadlo? Tá naga trofej? Ne. Hydra trofej? Jo. Tak pod spawn, rýchlo pod spawn, ukážem to divákom. Bože, prší tu. Ukáž to, hoď mi to. Hoď mi to. Tyjo. Ukáž? Prečo sa to nedá položiť? Ukáž, čo ešte vypadlo? Ukáž tú hulku. Já žádnou já nemám hulku. Hej, to meso, čo tam bolo, tak ono ti pridáva vlastnosti. To aj mentovi a hej, onemu. Cože, co? Daj si Ečko a tam máš také, ti pridáva ako nezničiteľnosť, alebo také niečo, nejaké blbosti ti to pridáva. Kde? Tak však, to ti pridáva ako fair aspect, alebo ja neviem, čo ti to pridáva. Jo. Počkaj, ja by som chcel spraviť... Už mi tu trofej, já jsem Počkaj. Je drevo. Bože, musíme ísť narúbať drevo, chcem spraviť preto také krásne. Ukaž mi, puč mi, já jsem se na ní pořádně nekoukal. A to je nádherný. Akorát nevím, jako to se s ním nic jiného dělat nedá. Nie, to je iba také, to je proste iba hydra trofej. Ještě lektvary s ním mám. No to nepoužívaj, to schovaj niekde do nejakej časti. A ještě 34 opálenýho masa. Ja viem, ale to meso ti pridáva všelijaké... A dřevěnej meč jenom. No, ty kokos. A hůlku nemáš? Ne. Čo? Kdo mi to dalo jenom dřevěnej meč? No paráda. Ty kokso, to nevypadáva z nej hůlka? Ale fakt ne, já přísahám, já ji nemám. Já tam jdu ještě jednou radši teda, ale jako opravdu nemám. Ale sa mi zdá, že z nej má vypadnúť hůlka. No přesně, hej, poď mi hodiť tu trofej. Ja tu sem spravím trofej jako. Počkaj, poď sem, poď vrch. Poď hore, Proč chce jako von? Hoď mi ju mne. Na? Dobre. Díky. Však to nejde položiť. Ne? Nie, to nejde nikam dať. To je jedno, tak tam dáme místo toho takhle zlatý ingot. Jo.
To... Počkaj, na čo sa ho spýtam, na čo? No tak poď ukončiť... Bože, lak. No, poď ukončiť tento dnešný diel. Počkaj, ja ju musím držať, lebo ja som natáčal. No tak, tento... Počkaj, no dobre. Tento diel by som s radosťou ukončil, máme tuto Hydra trofej a... Potom, keď budeme zabíjať Nagu, tak jak to nezabudnem natočiť, tak to tiež dám na YouTube. Takže ahojte, dávajte, no proste, dávajte lajky, ahojte.